Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. V štúdiu vítam experta na železnice a železničnú dopravu Jiřího Kubáčka. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Ja som novinár denníka N. Miro Kern. Pán Kubáček, v pondelok sa pri Rožňave zrazili dva rýchliky. Zranilo sa 69 ľudí, teda väčšina cestujúcich v oboch tých vlakoch. Zatiaľ to, chvála Bohu, nevyzerá tak, že to bude mať nejaké obete na životoch. Táto udalosť, železničné nehody sa stávajú všade na svete. Prečo by sme ale mali práve túto nehodu považovať za mimoriadne závažnú a prečo by sme mali pri nej spozornieť? Ja som pomerne dosť intenzívne pátral v pamäti, aby som si spomenul, či sa nám tu zrazili vlaky medzi sebou. A spomenul som si na jedinú nehodu v roku 2012 tu nás od okolností nad Mladou Gardou, kde to nešlo proti sebe, ale išlo to za sebou vlastne. A tam tiež nebol žiaden mŕtvý, bol veľmi doudieraný, teda rušňovodič, myslím, že prišiel o nohu nakoniec. Takže treba povedať, že Slovensku sa takéto nehody doteraz pomerne dosť veľkým oblúkom vyhýbali. Túto nehodu vnímam trošku ako budíček, pretože nastala po tom, čo sa zaviedol plán dopravnej obsluhy, ktorý konečne stanovil po mnohých rokoch vákua akúsi predstavu štátu, ako by mali jazdiť vlaky osobnej dopravy. A očakávalo sa, keď sa tento plán dopravnej obsluhy implementoval, zavádzal, takže to bude signál aj pre spoločnosť Slovensko ako dopravcu, ale hlavne pre manažera infraštruktúry, že začnú tie trate upravovať už podľa teda konečne konkrétneho zadania, lebo dovtedy to bola hmla. Každý si robil, čo chcel a navzájom sa celkom pekne prispôsobovali tie štátne firmy svojmu úpadku postupne a celkom ochotne. A tento problém bol identifikovaný už pomerne dávno aj v tej výhybni tunel. Tam teda mali byť spravené akési technické opatrenie. Konkrétne miesto bolo pomenované, že je nebezpečné. Áno, že aj sa o tom vedelo, že je nebezpečné. Rušňovodiči na to upozorňovali dokonca od čias výstavby tej dvojkolajnej vložky. Už železnice Slovenskej republiky aj z vnútorného prostredia boli upozorňované na to, že tá odvratná koľaj tam chýba a že vzdialenosť návestidiel od portálu tunelu je príliš malá. Sebastrednosť železníc Slovenskej republiky vyjadruje ich stanovisko k tejto nehode, ako som ho kdesi zaregistroval, že všetko je podľa noriem a všetko je v poriadku. Vy ste hovorili o tej odvratnej kolaji. Nie každý tomu rozumie, nie každý si to všimol, že taká existuje. To je proste systém tzv. Odvratných výhybiek, ktorý keď ten rušňovodič prejde to návestidlo na ten signál stop, tak automaticky odkloní tú súpravu na slepú kolaj. Vôbec mu nedovolí vojsť do vlakovej cesty. Do situácie, keby sa mohli zraziť. Proste buď to ubrzdí do toho zarážadla, ktorou tá tupá kolaj končí, no alebo poskáče po štrku a proste tej škody sa nenarobí tak veľa. Ako keď sa stretnú vlakové cesty dvoch protiidúcich vlakov. A prečo tam tá kolaj nebola? Lebo to asi nie je nejaké mimoriadne drahé riešenie. Není to mimoriadne drahé, dokonca je technicky realizovateľné aj teraz, keby sa tie návestidlá posunuli vlastne akože o 200 metrov alebo 100 metrov dozadu a možno, že tie výhybky, keby sa posunuli vlastne, tak ten problém je riešiteľný pomerne rýchlo. Jedna teória hovorí, hoci ja ako teda bývalý historik som nenašiel na to odkaz, že keď stávali tunel v roku 1900 plus minus 55, tak sa uvažovalo o tom, že ho zdvojkolajnia a to snáď mal byť dôvod, prečo tie odvratné kolaje sa na jednej a druhej strane toho tunelu neurobili. Na druhej strane tunelu myslím, že tam je stanica proste akože väčšia vlastne, takže tam to nebolo o odvratných kolajach, ale tu na tej výhybni to bolo o tej odvratných kolajach. To sa neurobilo, sa čakalo. Potom na to už nedošlo, ale nech bol ten dôvod akýkoľvek, proste tak vtedy to pravdepodobne v tých divokých 50-tych vlastne sa nejako zmastilo, alebo v 80-tych, lebo tá dvojkolajná vložka sa robila v 80-tych rokoch, áno. A južný ťah, ktorého je súčasťou aj tento úsek vlastne, akože sa mal pomerne významne modernizovať, pretože mal byť alternatívou pre severný hlavný ťah. A takže sa tam zdvojkolajňovalo pomerne intenzívne a pravdepodobne vtedy sa mohlo uvažovať o tom, že ten tunel sa zdvojkolajní. Proste a toto sa neurobilo a dodneska to tak zostalo a že sa sú v presvedčení, že tak je to v poriadku. Hoci predtým sa tam nič nestalo, pretože rýchliky nekrižovali na tomto mieste. Teraz grafikom vlakovej dopravy nariaďuje systémové križovanie protiidúcich vlakov na tomto mieste a tým pádom sa to... Už je to aj problém? No, je to dopravne riešiteľné samozrejme, len viac to zaťažuje pozornosť toho rušňovodiča.
Pretože dokiaľ tam jazdili rýchliky každé 4 hodiny, vlastne, tak toto miesto raz za 2 hodiny prešli rýchlik jedným smerom, raz za 2 hodiny prešli rýchlik druhým smerom, nemohlo sa nič stať. Teraz sa stretávajú v mieste tej dvojkoľajnej vložky a v prípade, že dojde k akémukoľvek meškaniu, nepravidelnosti vlastne, no tak jeden z tých vlákov bude musieť trošku pribrzdiť. Mm-hmm. No a pri tej rutine prevádzkovej, keď sú zvyknutí na to, že ale bežne oni križujú vlastne ako letmé križovanie, že sa vidia a že myslí trošku na niečo iného, však aj ručno vyčlenený človek, tak sa môže stať, že to takto dopadne. Mm-hmm. Niektorí členovia vlády, ako minister vnútra Matúš Šuta Eštok, ešte v prvej chvíli hovorili, že zrejme išlo o chybu ručného vodiča. Je to teda systémový problém alebo chyba ručného vodiča podľa vás? Toto je ťažká otázka pomerne, ale áno, dá sa na to odpovedať. Ako je obvykle pri podobných nehodách na Slovensku, tak to skončí nakoniec na tom ručnom vodičovi, lebo skutočne on teda urobil chybu, proste červená na železnici, to je zákon, oveľa silnejší zákon ako na ceste a jeho porušenie sa trestá hrozným spôsobom, ako sa ukázalo v tomto prípade. Ale paralelne vzniká otázka, či infraštruktúra urobila všetky opatrenia, ktoré bolo možné spraviť. Nehovorím o tom, že hneď zavedie teraz ETCS, proste ako rôzne drahé veci, ale že či si uvedomili tí zodpovední, ktorí spravujú infraštruktúru železničnú, že rizikovosť tohoto miesta sa môže zvýšiť a že kladie vyššie nároky proste ako na ten personál a či spravili opatrenia. Odpovedám si sám, nespravili. Mm-hmm. Ja. Takže môže pán minister, hoci tiež sa mi neúplne páčilo, že pán minister vyšetruje. Ešte sa kolesa nezastavili na tých prechotených vozňoch a už je teda jasné, kto za to môže. A je to také stanovisko proste ústredných orgánov štátnej správy, že veď teda hlavne, že máme podľa našich predpisov to na koho to zvaliť. Ale bolo by dobré, aby sme sa zamysleli vlastne ako nad tým, že čo tomu predchádzalo, čo s tým súviselo vlastne a akú pozíciu železnica hraje v tomto štáte. Neodpustím si poznámku, že je smutné, že na Slovensku sa o železniciach bavíme až vtedy, v takomto verejnom priestore, až keď sa niečo stane. Vy ste hovorili o tom systéme ETCS, na tomto úseku chýbal. Je to teda moderný bezpečnostný systém, ktorý dokáže vlak samočine zastaviť, pokiaľ teda sa rúti do nejakého nebezpečenstva. Je to teda tak finančne nákladný systém, že sa ho na tú trať neoplatilo zaviesť, alebo to nebolo technicky možné? Ako to bolo? A možno keby ste aj vysvetlili, že ako ten systém funguje, lebo tiež to nevie každý. ETCS je jediný systém, ktorý skutočne dokáže zariadiť vyššou mocou vlastne, že ten vlak zastaví tam, kde má zastaviť. Žiaden zabezpečovací systém, ktorý tu bol zavedený doteraz, nezabránil tomu, aby ručňovodič, keď sa rozhodne prejsť náves polohe stoj, aby ho prešiel vlastne. Tento systém ETCS to neumožňuje. Proste ako on totiž to na rozdiel od všetkých tých zabezpečovacích systémov ostatných kontroluje tzv. Brznú krivku. Mm-hmm. A sleduje, on vie, kde je to návestidlo, lebo GPS, vie, kde je to návestidlo a riadi ten vlak a sleduje, či ten vlak spomaluje. Mm-hmm. A keď nezačne spomalovať vlastne, no tak proste sám zasiahne do riadenia, aby včas zastal. Mm-hmm. Všetky systémy predtým vlastne toto neumožňovali a ten systém je dosť drahý, hlavne kvôli montáži na vozidlo. Uvedome si, že vlastne ako montáž na jednu lokomotívu proste vyjde na zhruba 500 000 eur. Mm-hmm. To je drahé. Náklady na výbavu tohoto systému 1 kilometra trate odhadujem na také 2-3 milióny eur. Mm-hmm. Ale chcem povedať inú súvislosť. My máme železnice v takom stave, že my nevieme zabezpečiť, aby nám kolajnice držali pohromade vlastne. Pamätáme sa na obdobie, keď sme tu mali proste strašnú spustu prechodných obmedzení traťovej rýchlosti, ktoré sa začali množiť. 10 km za hodinu niekde. A niekde 30. A železnice s tým nič nerobili. Proste ako 7 rokov sme si šanovali pomalú cestu zo 100 na 50 vlastne medzi Filakovom a Holišou. Tých istých 7 rokov sme si šanovali striedanie 30 a 50 na 80-kovom úseku okolo Novej Bane. A to až plán obnovy a odolnosti musel nariadiť železniciam, že už to konečne opravte a tu na to máte peniaze. A treba povedať, že železnice Slovenskej republiky v tej istej dobe, keď si šanovali tieto prechodné obmedzenia traťovej rýchlosti, tak investovali peniaze do rekonštrukcie Rimavskej Soboty, do nezmyselnej rekonštrukcie Jesenského, ktorá skončila tým, že keď predtým sa tam výhybky točili diaľkovo, tak po rekonštrukcii sa otáčali ručne, a podobné všelijaké veci. Mm-hmm. Tak tejto železnici vlastne od tejto železnice očakávať, že
že bude robiť investície, ktoré by mali proste ako nejaký zdravý rozum, vlastne ako nie je úplne oprávnené. Takže preto veď my tým ETCS-om máme záväzok, že do roku 2030 by ETCS-om malo byť vybavená aspoň koridorová trať z Bratislavy do Košic. Vážne o tom pochybujem, že bude. Proste. Nebude ani to. Je to nejakých 200 kilometrov dohromady. Áno. V Česku je to 1200. Áno, presne. Táto tráť, o ktorej sa bavíme, tak to je tá podporná sieť TEN-T, ktorá má byť vybavená týmto systémom do roku 2050. Proste. Neviem, že či to by musel zázrak stať, aby sa to podarilo spraviť. Keďže je to teda pomerne drahé, vlastne, a keďže tu je skutočne milión iných starostí, vlastne, ktoré treba očividne riešiť skôr, aby sa nám tá železnica úplne nezastavila, no tak si myslím, že nie je riešením teraz ETCS, lebo nehoda, proste tak teda hneď nasadie takéto opatrenia, ale určite, ale také opatrenia možno lacnejšie, odvratná koľaj, proste posunutie návestidiel, ktoré by proste bezpečnosť tohoto úseku vylepšili. Hovorím, že v Košiciach vlastne ako teraz beží veľká rekonštrukcia perónov napríklad. A pritom Košice sú stanica, kde sa hovorí... Nedávno rekonštruované. No tak tam sa budova rekonštruovala, ale kolajsko nie vlastne. A medzi rušňovodičmi sa tak položartom hovorí, že vlastne Košice sú stanica, kde vlak prichádzajúci správo má prednosť. To v tom železničnom žargóne znie strašne, samozrejme, ale vyjadruje to podstatu veci. A napriek tomu, že tam máme takýto problém, tak riešime peróny. Čo si môže myslieť o takomto manažerovi infraštruktúry? Vráťme sa možno k tomu rušňovodičovi. Niektorí rušňovodiči tvrdia, že sú dlhodobo preťažení. Majú pravdu, alebo sa len od nich chce vyššia produktivita, na ktorú neboli zvyknutí? Je správne, podľa môjho názoru. Organizácia práce rušňovodičov je zakotvená v turnusovom poriadku, ktorý vlastne veľmi prísne sleduje, koľko rušňovodič má odrobiť hodín, kedy má mať prestávku na jedlo, vlastne koľko musíme prestávku medzi tými výkonmi, medzi šichtami, vlastne, aby si odpočinul a sleduje sa to po nej veľmi dôsledne. Ale mnohí robia akože veľa nadčasov zasa. Aj pri tých nadčasoch... Lebo tie platy nie sú bohuľaké tam. Boli zlepšené, k tomu sa ešte dostaneme vlastne, ale tie nadčasy podliehajú vlastne tomuto turnusovému poriadku, takže vy môžete robiť aj 250 hodín mesačne, proste, ale za podmienky, že máte odpočinok, že máte tú prestávku na jedlo vlastne, a že je splnená každý paragraf toho turnusového poriadku. Takže B je správne, vlastne akože rušňové sa sťažujú, pretože oni boli zvyknutí, že poviem obrazne vlastne v osobnej doprave regionálnej niektorí najazdili denne 100-150 kilometrov. Teraz, keď sa zaviedol plán dopravnej obsluhy a zvýšila sa frekvencia na viacerých tratiach, aj sa spravidelnila, vlastne to znamená, že už je na tých tratiach implementovaný režim, že je tam dvojhodinový základný denný takt, ktorý je v ránej a povednej špičke zahusťovaný na hodinu, no tak vlastne tí rušňovodiči už akože kmitajú hore dole a najazdia denne aj 400 km, aj 500 km a na toto neboli zvyknutí, lebo oni mali medzi tými výkonmi 3 hodiny, tu pauza vlastne, akože tam hodina a pol pauza vlastne a to bolo také leháro vlastne. A ten plán dopravnej obsluhy to pripravil, ale tým sme sa len dostali tam, kde je dneska celá Európa. A čo sa týka tých platov, rušňovodiči skutočne mali strašne mizerné platy. Trojciferné. Proste to bola urážka. A keď sa začal prvýkrát prejavovať ten problém, že ich je nedostatok, však si pamätáme na dobu, nie veľmi dávnu, kedy sa odriekali vlaky kvôli nedostatku personálu, tak sa pridalo rušňovodičom dosť podstatne. V podobnej dobe sa pridávalo aj výpravcom, lebo to sú dve funkcie na železnici, ktoré skutočne sa hovorí, že sú nositeľmi zdravého rozumu medzi koľajami asi tými poslednými, lebo to sú rozhodujúce funkcie. A tam sa pridalo sa, ale ešte to nie je úplne dosť. Tak, aby to bolo na úrovni civilizovaného zahraničia. A tie podmienky na to, aby človek mohol byť rušňovodičom, tie sa veľmi zmiernili. Veľmi. Akože môžu rušeň šoferovať teda aj 19-ročné v podstate deti. Zatiaľ, čo autobus na to musí mať 21, už ešte nejakú prax dokonca. Áno, a toto nie je problém? My v tom vidíme problém, ale opäť to má širšie základy. Kedysi dávno, skutočne,
rušňovodičom sa mohol stať ten, kto vlastne odkrútil dielenský zácvik. Musel mať priemyslovku nejakú. Musel mať maturitu vlastne ako na to. A ešte aj strojníckú priemyslovku. Áno, presne tak. Proste ako, a potom robil niekde na zálohe, proste ako na posune, aby sa naučil proste ako, že kde je brzda a kde je kontrolér. Potom išiel na nákladné vlaky sa naučiť, ako jak sa brzdí ťažký vlak. Vlastne ako potom po nejakých rokoch išiel na jednoduchú osobnú dopravu a až po 10-15 rokoch sa dostal hrdinsky prvýkrát na rýchlik. Mal rešpekt pred tým, vlastne vážil si to, vlastne ako bol na to hrdý a fungovalo to. Dneska, tým, že medzi časom už nie sú pomocníci rušňovodiča, som aj zabudol, že vlastne ešte mohol byť pomocník rušňovodiča, proste akože nejakých ten mesiac, aby sa díval, ako rušňovodič pracuje vlastne. Toto všetko sa stratilo. Vlastne chápem, že to nie je možné vlastne, ako aby to fungovalo takto, ale po rozdelení železníc tá možnosť ísť robiť aj nákladné vlaky, aj osobné vlaky, tie možnosti toho výcviku sa veľmi, veľmi obmedzili a potom sa môže stať skutočne, že chlapec, ktorý má ešte, tak povediať, mokré papiere, vlastne ako sa zrazu objaví na rýchliku. A vyučený je kucháč. A to je ďalšia vec, že vlastne, že namiesto toho, aby sme riešili podstatu toho problému, tak sme zmierňovali nároky a dostali sme úplne absurdnú situáciu, kedy na vlaku dneska ešte, kým je vlakový personál tvorený rušňovodičom a vlakvedúcim, tak ten vlakvedúci musí mať maturitu stále, ale rušňovodič, ktorý je podstatne zodpovednejší, už nemusí. Takže vlastne to už signalizuje, že tu asi niečo nie je úplne v poriadku. A ešte jedna vec je dôležitá, že vlastne ako aj sa niečo zmenilo za tie desiatky rokov, že mladí dneska majú podstatne menší rešpekt k čomukoľvek. A na mňa to niekedy robí dojem, že niektorí, nie všetci, niektorí považujú to veľké sklo na tom rušniče vpredu za obrazovku, za ktorej ide nejaká počítačová hra a keď sa niečo stane, tak sa to len akože vypne a znova zapne a pokračuje sa ďalej, no ale to nie je pravda. Po tragédii v Nových Zámkoch v Lani vinou výpravcu zomrelo 7 cestujúcich autobusu na priecestí. Je to druhá mimoriadne závažná nehoda za krátku dobu. Je to na odstúpenie ministra dopravy, lebo ten zodpovedá aj za ŽSR, aj za ZSSK? Toto je politická otázka, netrúfam si na to odpovedať. Vlastne bolo zistené, že tam skutočne spôsob, akým komunikovali tí dopravní zamestnanci medzi sebou, nebol úplne podľa predpisu. Vlastne, že sa rezignovalo sa na skutočne závažné predpisové ustanovenia. Dokonca jedna veta v dopravnom predpise je venovaná tomu, že po ukončení výluky sa musí preveriť, alebo teda preukázať funkčnosť zapnutia zabezpečovacie zariadenia. Takže toto sa nestalo a podľa zásady, že veď potom zapíšeme a tak, no u výluk je to strašne vážna vec. Nie som si úplne istý, že či toto bolo skutočne pochybenie človeka, hoci aj v prípade Nových Zámkov by sa mohlo diskutovať, že či náhodou to priecestie nemalo byť inak zapojené do zabezpečovacieho systému, že prečo bolo možné postaviť odchodové návestidlo v Nových Zámkoch proste ako pre ten vlak. Hoci tá koľaj bola vypnutá a priecestné Zavzar nebolo zapnuté do činnosti, vlastne dalo by sa o tom diskutovať, ale skutočne tamto zavinenie tým jedným konkrétnym človekom bolo skutočne silné, tak ako v tom prípade toho rušňovodiča. Myslím, že to nie je úplne, to by musel potom minister odstupovať kvôli čomukoľvek, vlastne, ako úprimne povediac. A viete, zóna dobrého ministra dopravy tiež nie je úplne jednoduché. Po trati chodia, železničnú dopravu chodia 100 000 ľudí na Slovensku a mali by po týchto nehodách vedieť, že ktoré železničné trate sú na Slovensku najbezpečnejšie a ktoré naopak najmenej bezpečné. Skúste to pomenovať. Že... Jasné. Ja si myslím, že čo sa týka frekvencie veľkých nehôd, tak na tom nie sme horšie ako okolité krajiny. Tým, že sa tu hýbu ťažké tóny vlastne ako vysokou rýchlosťou pomerne, no tak ten potenciál tam je a nie sme na tom výrazne horšie ako inde. Nerad by som delil trate na nebezpečné a bezpečné, pretože železničiari sú zase dostatočne veľkí alibisti, aby v prípade, že niekde sa skutočne preukáže technická závada, napríklad na trati, vlastne, ktorá by mohla spôsobiť nehodou udalosť, tak tam zavedú prechodné obmedzenie traťovej rýchlosti, to aj s veľkým úspechom používali v minulých rokoch. Ono to síce úplne rozvráti grafikon, takže tá železničná doprava sa stane otravná pre ľudí, pretože spoje na seba nenadväzujú, proste ako prípoje si navzájom utekajú vlastne, ale bezpečnosť nie je narušená. Ja sa domnievam, proste ako, že jednoducho, keď sa prejde návesidlo, tak je z toho kopa aj v Nemecku, aj v Rakúsku vlastne.
a teraz bola u nás proste, tak hádam by som ešte neprepadal v panike. Rozhodne nechcem prehlasovať konkrétne trate za nebezpečné, pretože by to nebolo fér. Takže ľudia sa nemusia báť. Nemusia sa báť toho, že ich to pozabíja. Vlastne rozhodne nemusia sa báť viac, než sa boja kdekoľvek inde na svete. Akurát proste budú otrávení tým, že to nefunguje tak, ako má. Práve mám teraz maily otázky od Pravdy vlastne, akože prečo sú také meškania vlakov vlastne. Áno, takže vlastne u nás sa to rieši tak, že vieme, že je niečo potenciálne nebezpečné, tak to spomalíme a snáď sa to nezrazí. Presne, toto je riešenie. Jasné. Je to tak, že slovenské železnice plošne upadajú, alebo v niektorých regiónoch upadajú a v niektorých sa ako tak pomaly rozvíjajú? Lebo je tu lebo áno, vidíme, že napríklad skrátil sa časť toho dojazdu z Bratislavy do Košíc, tu severnou trasou o hodinu za posledné roky, tak tam nejaký progres vidíme? Toto je možno problém vlastne, opäť všetko je to komplexné proste. Slovensko nešlo cestou Českej republiky plošného systematického rozvíjania celej zmysluplnej železničnej siete. Ono sa rozhodlo ísť do super luxusného riešenia hlavnej koridorovej trate, čo je Bratislava, Žilina, Košice. Už stávame 25 rokov, proste a po 25 rokoch sme sa dostali do Žiliny konečne vlastne, sme si nadrobili ten kúsok do Čace. Teraz sa to robí smerom ku hranici a ďalších 25 rokov možno očakávať, že sa budeme proste hrabať ďalej do Košíc a ďalších 10 rokov. Tak sa staviame na tú 160-ku, nie na tú 200-ku, na svete. Jasné. Takže to, že aká rýchlosť by mala byť, vlastne to je tiež veľká debata, vlastne, pretože ona tá 200-ka zase leze do peňazí a vzhľadom na tie prepravné prúdy, ktoré tam sú, tak tá CBAčka nie veľmi vychádza vlastne na tú 200-ku. Ale podstatné je, že sme sa absolútne sústredili na toto a vypustili sme všetko ostatné. Výsledkom tohoto úsilia je, že vlastne, že tým sme rezignovali na tie trate a robili sme si skôr, čo lobistické firmy si vyhádali proste na železniciach, lebo na mňa to robí dojem, že železnice sú skôr len nástroj v rukách lobistických firiem, ktoré im nariadujú, čo majú robiť a oni nerobia, čo treba, ale robia to, čo lobisti si vyhádajú. Proste tak potom sa robili, a z toho vzniklo ten bonmot vlastne, že železnice Slovenskej republiky pravidelne nerobia, čo majú, pravidelne robia, čo nemajú a to, čo robia zle, pomaly a draho. No a tým pádom vlastne upadla tá sieť až natoľko, tá zvyšná, že vlastne už skutočne ten náraz tých prechodných obmedzení traťových rýchlostí kvôli tomu strachu z možnej nehody bol tak ohromný, že bolo jasné, že už s týmto bude treba niečo robiť. Tak sa s tým teraz začalo niečo robiť teraz, vlastne len v ostatných rokoch. Ale na vašu otázku sa dá odpovedať tak, že áno, že je vidieť už pomerne slušná železničná doprava medzi Bratislavou a Žilinou, kde máme modernizovaný koridor a už sme došli na to, že aj ten už treba obnovovať, lebo po tých 20 rokoch tie kúsky okolo Bratislavy už sú v takom stave, aj kvôli zanedbanej údržbe, aj tam samozrejme, že už ich treba proste opäť rekonštruovať, ale ten ostatok siete vlastne ten je pomerne dosť biedný. Teraz ho polepíme proste možno, ale žiadne opatrenia pre zvýšenie plynulosti, bezpečnosti, diaľková obsluha zabezpečovacích zariadení. Máme dneska dvakrát vyššiu spotrebu ľudskej práce na kilometr kolaje ako Češi. V prepočte. Vlastne to znamená, že to signalizuje, že my sme tu len žili zo dňa na deň a len sme urobili len to najnevyhnutnejšie, aby sa nám to úplne nezastavilo. Tak to porovnanie medzi Českom a Slovenskom vychádza brutálne. Brutálne, lebo a to sme stáli to mám len také základné čísla, som si našiel, že elektrifikované trate Slovensko 44%, Česko 60%. Dĺžka trati pre rýchlosť do 160, Slovensko 185, Česko 2100. Tak je. Modernizácia signalizačného systému Slovensko 40%, Česko 70%. A to aj potom ten ETCS systém, oni majú na 1200 km, my na 200. To je ako keby, že tam je 50 rokov rozdiel. Hej? No, možno, že treba sa rozprávať o tom, že čo je príčina toho, čo sa stalo pre Boha, keď sme v roku 93 sa delili a sme boli jedna republika a veď dokonca sa uznávalo, že pred rokom 93 tie slovenské železnice na tom boli technicky o niečo malinko lepšie ako české, lebo tam bola tá spústa tých lokálov, všelijakých kozích dráh a podobne, kde to bolo ešte na úrovni Rakúsko-Uhorska vlastne a Slovensko, modernizácia išla od východu. Keď my sme robili múzeum, tak sme proste spustu párnych lokomotív ťahali z Čiech, aby sme nejaké mali, lebo na Slovensku už neboli. Proste, ale to bolo len taká malinká poznámka. A čo sme my s tým porobili vlastne? Teda, že prečo sme dneska tam a Češi tam, kde sú oni proste teraz? Už ja som si to pre seba zodpovedal vlastne v tom, že
že v Čechách, Češi sú skorej železničiarsky národ, proste ako Slováci sú skorej automobilistický národ, vlastne to je také veľmi silné zo všeobecne, ale principiálne slovenský politický establishment o železnicu nikdy nestal. Ani jej nikdy veľmi nerozumel vlastne. Ale ani nepostavil tú diaľnicu, viete, takže... Tak, áno, proste to je dobrá pripomienka, ale principiálne Slovensko bolo riadené skorej z Prahy za federálu, proste, a že tí ľudia, ktorí mali ten strategický pohľad na vec, tak zostali v tej Prahe a na Slovensku zostali len prevádzkári. Auta, na rozdiel od železnice, to je vec, ktorá je zrozumiteľná. Vlastne každý má auto v garáži. Autobus je len veľké auto, vlastne to znamená, že to sa riadi rovnakými zásadami a každý tomu môže v podstate rozumieť. Železnica je trošku mystérium. To funguje podľa iných zákonov a tu sa v tom nikto nevyznal a nikto k tomu ani nič veľmi necítil na Slovensku. No tak proste to malo svoju históriu vlastne a výsledkom tej histórie je ten stav, ktorý tu máme. Proste, veď aj to je zlé, že vlastne tento rozhovor konáme len na základe toho, že sa pri Rožňave proste stalo veľké železničné nešťastie. V Čechách je železnica v médiách frekventovaná vec. Tam sú dokonca periodické programy, ktoré sa venujú železnici a popularizácii. Železnicu musíte mať aj radi trošku vlastne, aby to fungovalo. Nestačí sa v nej len vyznať. Proste. A my sa v nej ani nevyznáme a ani ju nemáme veľmi radi. Proste. A tých pár nešťastníkov, čo to zachraňuje v prevádzke, tak tí robia, čo môžu vlastne, ale sú osamelí v tom boji a nemajú podporu. Proste vrchnosť, keď treba škrtať, tak povie, že 10% všade vlastne, bez ohľadu, či ich potrebujeme alebo nepotrebujeme, žiadne koncepčné uvažovanie, nič. A keďže vlastne železnice zistili, že vlastne sa tam zase moce nie je úplne malé množstvo peňazí, hoci železničiari hovoria, že malo byť viacej, tak si to ulakomili sa na to tie lobistické skupiny. A ja som kedysi dávno počúval nejakých odborárov, ktorí sa vyslovene otvorene bavili o tom, že Cargo to je Budamar, spoločnosť Slovensko to je ŽOS Vrútky a železnice Slovenskej republiky sú TSS Great. Ja neviem, čo na tom pravdy. Ja som nevyšetroval že tieto majetkové veci. Ja som skôr železničiar, ktorému vadí, keď sa robia vyslovené nezmysly. A tie sa tu robia štandardne. No ale toto sa už tej verejnosti vlastne tak celkom intenzívne premiela vlastne a potom sa nemôžno čudovať, že sa nerobí to, čo sa má, ale robí sa to, čo sa nemá a stojí to často veľa peňazí a dlho to trvá. Ako je možné, že potenciálne mimoriadne vyťažený úsek, ktorý obsluhuje obrovskú časť regionálnej dopravy na západnom Slovensku, ten úsek Bratislava, Dunajská Streda, Komárno, je aj v roku 2025 jednokolajový? A nič sa s tým ani nedeje. Jasné. To ma vždy fascinovalo, že tam proste ide jedna motorová súprava, ktorá sa musí vyhýbať tej protiidúcej. Ja si pamätám celkom históriu tej trate, proste okolí Bratislavy boli dve štreky, ktoré mali svoje názvy. Bola Hrbatá, to bola cez Smolenice z Kútov do Trnavy a druhá bola Cigánska, to bola z Bratislavy cez Dunajskú Stredu do Komárna. Výkony na tej trate cez Dunajskú Stredu boli strašne biedne. Ja si pamätám, keď som nastúpil na ministerstvo dopravy, tak som z hrôzou zistil, že na tej trati 5 hodín nejde žiaden vlak. Medzi 7 a 12 hodinou, v ktorom si smere, nešlo ani koleso. Vlastne to bola lokálka, takzvaná špagátová, kde proste 16 kolajnice boli ešte šroubované. Proste, bol to zúfalý stav. V roku 2010 prišiel RegioJet a povedal, že on teda sa na to nemôže dívať, vlastne že on nám toto ukáže. Proste. Vtedy nastúpil minister Figel. Zaplatil mu to štát, teda, aby sme vedeli, že tak nám to ukázal. Áno, ale proste bolo to v období, kedy sa začal stupňovať tlak na to, že aj na Slovensku sa má začať liberalizovať, že sa má pustiť konkurencia do železničnej osobnej dopravy, to vyplýva z európskej legislatívy a pán minister Figel vlastne na to bol celkom nastavený a potreboval sa nejak dopracovať tomu, že aj toto rieši. No tak tam teda pustil samozrejme inak za lacnejšie peniaze. Proste zase ja som u toho bol vtedy, tak si to pamätám, že keď sa prerátával doplatok na vlakový kilometr u spoločnosti Slovensko, vtedy, ktorá tam odchádzala z tej trate a u RegioJetu, tak ten RegioJet bol lacnejší. Že to dokázal spraviť lacnejšie. A čo bolo objavné u RegioJetu, že on prišiel s vlastným grafikonom. Lebo my sme tu o systémovom grafikone vtedy nechyrovali, vlastne ako to bol komerčný grafikon, kde vlaky jazdili jeden cez druhý, alebo nejazdili vôbec, proste buďte ráno zálaha vlakov, potom celé do obede nič, ani koleso, potom zase zálaha vlakov a potom bol Fajrant. A RegioJet došiel s tým, že vlastne takto sa to nejazdí, proste takto, a prišiel s taktovou dopravou, hodinový, polhodinový,
a začalo sa to rozvíjať. Proste, ak si spomínate, vtedy aj bol problém s R7, ktorá sa nevedela dostávať a že boli časté zápchy z toho smeru a na tej trati to začalo ako teda fičať. Boli plné vlaky, áno. A boli plné vlaky a skutočne ten región, že tam asi späť násobil vlastne ako tie frekvencie vlakové. Do toho došiel Metrans, to je tiež otázka roku 2010, niečo menej, že si spravil vlastne ako na bývalej vlečke v Dunajskej strede veľké kontajnerové prekladisko a začal tam zrážať ako v úvozovkách vlastne ako vlaky medzi sebou, že kapacita tej trate prestala dostačovať. Tým, že vlastne ako ten región, že tam prišiel, tak už vtedy osvietení železničiari na ŽSR povedali, že ale my tam nevyjazdíme tú nákladnú dopravu. Tak ak si spomínate, vtedy sa robila taká rekonštrukcia tej trate asi za 12 miliónov eur. Že tam boli samovratné výhybky, vlastne, ktoré sa nahrádzali diaľkovým ovládaním, pretože to by skutočne bolo ohrozenie bezpečnosti z tej železničnej dopravy, hlavne pri kombinácii jazd osobných vlakov a nákladných vlakov. A keďže sa tam narvali takéto peniaze do tej trate, tak potom, keď došli krátko na to vlastne ako signály, že ale bolo by treba zdvojkoľaňovať, tak sa nedalo povedať, že vlastne ako teda ideme zdvojkoľaňovať. Tak sme tu síce naliali 12 miliónov a po ďalších 2 rokoch ideme proste akože teda modernizovať zas túto železnicu. A čo vy nemáte inej trate na Slovensku, len toto Brestova Komárno? No tak sa to tam držalo vlastne, ako držalo, aby to nejako žilo. Ono to aj nejako žilo, vlastne ako dneska je to už preukázané, že vlastne ako takto to byť nemôže. A je otázka, ako rýchlo ŽSR proste ako vie spraviť projekt. Problém u ŽSR spočíva v tom, že oni s tými projektami teda otáľajú, proste akože prichádzajú veľmi pomaly a keď už nejaký spravia, tak je zase super luxusný. Keď si pamätáte na tézu, že vlastne akože treba spraviť dvojkolajku až do Komárna a takéto veci, vlastne ako to stojí strašné peniaze. No tak preto je tu útvar hodnoty za peniaze, ktorý potom stanovuje otázky vlastne, na ktoré železnice ťažko odpovedajú a rozhodlo sa, že teda sa ide niečo robiť, ale áno, máte pravdu, trvá to strašne dlho vlastne a už je najvyšší čas. Fico tvrdí, že rozostával Slovensko. Je to pravda aj v prípade železníc? Ja k tejto takto, budem sa snažiť byť objektívny. Myslím, že pán minister Ráš vlastne ako aspoň dokončuje veci, vlastne ako, že ide po veci, vlastne je vidieť, že čo si sa deje vlastne ako, takže za neho sa asi dokončí celý rad projektov, ktoré síce on nezačínal, ale proste ako má ťah na bránku a je schopný ich dokončiť. Budú z toho profitovať proste akože títo smeráci, ale čo už. Nemyslím si, ale že by rozostával Slovensko koncepčne. Skôr pán minister Ráš prišiel so spústou vízií, proste ako je tunel Karpaty, vlastne ako a neviem čo všetko vlastne. A len tak povzdáli, proste akože je počuť hlások, ale že odkiaľ to zaplatíme, proste. No nemáme na to. To znamená, že ono to trošku sa to tak tvári, že akože rozostáva Slovensko, ale my budeme radi, keď proste ako budeme dokončovať aspoň na železniciach tie projekty, ktoré bežia. Viem, že na železniciach niektoré projekty zastavovali, lebo boli drahšie, ako sa proste ako uvažovalo, hovoriť niečo o strede nad Bodrogom. Niečo sa malo robiť na tej lokálke z Trnavy do Kútov. Našťastie tie rozpracované investície na železniciach neočakávam, že sa budú brzdiť, skôr sa nebudú otvárať nové. Proste predpokladám, že Liptovský Mikuláš bude mať veľký problém, ale že to, čo je rozbehnuté, sa asi dokončí. Ale zase nie je to žiaden prielom, proste a skôr stále sa ide tou cestou, a to som chcel asi zdôrazniť, že stále sa robia veľké projekty, malý počet veľkých a luxusných projektov. Namiesto toho, aby sa konečne odišlo do témy lokálnych, menších, lacnejších, ale efektívnych projektov typu diaľková obsluha zabezpečovacích zariadení, odstraňovanie úzkých hrdiel vlastne ako v infraštruktúre s ohľadom na plán dopravnej obsluhy. Dneska už vieme, kde máme problém kvôli grafikonu vlakovej dopravy, keď sa zahustili vlaky, proste, že to treba robiť vlastne. A to železnice Slovenskej republiky stále nevidia a možno, že ja stále spomínam železnice Slovenskej republiky, ale treba zdôrazniť, že železnice Slovenskej republiky sú len domovníkom na štátnom majetku vlastne. Nositeľom tej zástavy v tomto prípade má byť ministerstvo dopravy. A ministerstvo dopravy je potichu, nekomunikuje vlastne a je čistý pozorovateľ samospádu. A to je asi najväčšia chyba, pretože niekde by mala byť nejaká dopravná politika sformulovaná. Ja som videl tú Česku, veľmi si to cením, proste akože teda oni majú skutočne pekne spracovaný materiál a taký som na Slovensku nevidel. A keby ste boli poradcom premiéra alebo ministra dopravy, ako systémovo by ste súčasnú situáciu na železniciach riešili? Čo by ste urobili ako prvé a čím by ste pokračovali? S tým rozpočtom, ktoré má?
správne. Proste, to je strašne dôležité povedať vlastne, že nemôžeme sa rozmáknuť, že proste vieme, koľko máme peňazí. Keď som spolupracoval s útvarom hodnoty za peniaze, tak tam kolega Rastio Farkáš vypracoval veľmi krásny, premyslený materiál plánu investícií, ktorý dokonca bol zavesený na webovej stránke Ministerstva dopravy, lebo to bol výber drobných projektov asi v 5 témach, proste tam to bolo zníženie personálnej náročnosti, odstraňovanie hluchých miest, odstraňovanie teda tých úzkých miest, odstraňovanie prechodných teda bodových závad na infraštruktúre a tak. Potom boli tie veľké projekty na koridoroch a podobne. A boli tam zoradené projekty vlastne ako podľa CBAčky vlastne ako, ktoré teda majú zmysel a táto tabuľka sa z Ministerstva dopravy stratila a zase sa ide proste ako potom, kde sa dá strihať efektne páska. Takže veľké projekty. Ja si myslím, že by som určite v prvom momente vzhľadom na to, že je neudržateľný stav personálny, nemáme výpravcov, sekule zavreté, tak by som určite uprednostnil urýchlené projektovanie diaľkových obsluh zabezpečovacích zariadení, taká trať ako je Jelšovce, Topolčany, kde je každé... Keď nie sú ľudia, nech sa to riadi samo. Áno, nech sa to riadi, Češi už takto majú riadenú proste akože väčšinu siete vlastne ako z 2 centier. Možno by sme to spravili trošku inak, ale rozhodne toto je cesta vlastne a už na to je zariadenia vlastne, akože, veď nám hrozí na niektorých tratiach, že ich zavrieme, pretože keď tí ľudia sa zdvihnú a pôjdu do penzie, tak namiesto nich tam už nikoho nezoženieme. To už boli typická železnica sú Jelšovce cez Topolčany do Prievidze vlastne, to je Rakúsko-Uhorsko. Proste tam snad len petrolejky na návesidlách boli nahradené elektrickými lampami a niektoré prezvesti už nie sú mechanické, ale svetelné, aby nemuseli mazať drátovody, ale inak sa tam nič veľmi nestalo vlastne. A toto je niečo, čo sa nerobí. Dokonca som niekde započul takú úvahu, že ale to bola politická smernica, že vlastne ako nerobte to, lebo že železnice majú byť sociálny zaopatrovací podnik, aby bola zamestnanosť. Ale táto doba sa skončí. Takže toto je prvá vec, určite. Určite by som veľmi si pozrel plán dopravnej obsluhy, zistil, kde ma PETA tlačí kvôli tomu, že tam meškávajú pravidelne vlaky, takže určite tie prechodné obecné trasové rýchlosti sa musia okamžite odstraňovať. To je veľká vec. Ale to si vyžaduje prestavbu celého systému generálneho riaditeľstva ŽSR vlastne, pretože ten úpadok odbornej kompetencie, ktorý tam nastal za ostatné časy, je zničujúci. Tí odborníci odtiaľ poutekali pod tými politickými tlakmi, alebo ktoré nastali v nedávnej dobe. Pán generálny riaditeľ Sako to sám dokonca napísal do ktorých si novín. Že tam sú ľudia, ktorí nevedia, prečo chodia do práce. No hovorí moje slova, ale on to sám povedal, ale nepovedal, že po niektorých tam on sám dostal, predtým. No a tento stav na železniciach trvá dlhodobo vlastne, pretože tu sa dlhodobo profilovali železnice predovšetkým ako dobrá baňa na vlastné politické body, typu bezplatná preprava, ako dobrá trafika pre svojich nosledov, a ako výborne fungujúca prečerpávačka štátnych peniazí do privátnych vreciek. To znamená, že tam sa nešlo po koncepcii. A tí ľudia sa pod tlakom tejto paradigmy odnaučili pracovať. Veď odborne pracovať nebolo treba, veď stačí robiť len to, čo lobisti povedia. Oni tomu premyslené. Toto treba meniť. A obávam sa, že v tomto momente už na to by bolo treba nakúpiť 20-30 ľudí zo zahraničia, privísť ich sem, nedávať im žiadne politické zadania, aké sa dávajú generálnemu riaditeľovi pri nástupe do funkcie, a nechať ich tam spraviť poriadok. A keď ste hovorili o tej bezplatnej preprave, aký vplyv na stav slovenských železníc má to, že Ficová vláda od roku 2014 zavedla vlaky zadarmo pre dôchodcov a študentov? Nie je to tak, že sa teraz musia železnice venovať hlavne tomu veľkému množstvu cestujúcich a nie tratiam, v akom sú stave? Robia to 2 firmy, to znamená, že sa o tom nič nevedia, vlastne skôr má s tým problém spoločnosť. Ten problém má niekoľko rozmerov. Jeden vážny je ekonomický, pretože tá spoločnosť Slovensko, ktorá bola zvyknutá pred nástupom tohoto veľmi populistického opatrenia, si kryť tržbami svoje náklady asi z tretiny a po jeho závedení to padlo na 20%. Takže to je ten ekonomický rozmer. To je výpadok nejakých 30-50 miliónov eur proste z ročnej bilancie. To stalo 0,5 miliardy, hej? Možno. Prosím? Že už nás to stalo 0,5 miliardy. No áno, za ten čas to stalo strašné peniaze a nechcú sa toho pustiť. A ten druhý efekt je demoralizácia. Proste. Na obidve strany. Vo vzťahu k železničiarom
je to oznám, že vy sa nemusíte o nič snažiť. Proste, akože vám nemusí o nič ísť, vy len príďte do roboty, vlastne, ako tam si to odkrúte, nikto na to nie je zvedavý, vlastne, ako, keď je to ovracané, vlastne, tak to utrite, vlastne, akože, ale neriešte to. To je hrozné. Proste, ako, takže strátil sa nejaký motivačný proste, akože prvok, alebo významne sa vytratil. A na druhej strane je to strašne demoralizujúce voči tým ľuďom. Proste, akože, keď je niečo zadarmo, tak si to nevážim. A našťastie spoločnosť Slovensko mala toľko zdravého rozumu, že keď sa zavádzalo, takže vo vlakoch diaľkovej dopravy zaviedli kontingenty. Že teda povedali, že ale pre bezplatných dáme len takýto počet miest. Proste, v opačnom prípade by hrozilo, že tie vlaky budú chodiť prázdne, lebo študenti to rafinovanie hneď prehliadli, no tak si vedeli, že si môžu kúpiť lístok aj taký, vlastne, ako, a ktorým potom pôjdu, to sa uvidí. Proste, takže tento rozmer je strašne dôležitý a ešte jedna vec je podstatná, že sa do vlakov nanosili neprispôsobili. Pretože keď nie ste nútení vytiahnuť peňaženku a zaplatiť čo len 50 centov alebo euro za ten lístok, ktorý proste ako potom budete používať, no tak tam vleziete vlastne. A nočný rýchlik Polana, to bol vyslovene pelech. Proste, tam už normálni ľudia sa báli cestovať. Vlastne, ja to nezávidím tomu personálu na odstavnom, keď ten vlak proste akože ráno pristavovali, čo tam našli proste akože alebo teda večer, keď ho pristavovali, čo tam našli po dni odstavenia. A hlavne, ako náhle ho pristavili, tak v tom okamihu vlastne akože to bolo plné tie kupáky vlastne takýchto noslažníkov, ktorí sa zadarmo prevážali z Bratislavy do Košíc a potom asi z Košíc do Bratislavy. To je celé zle. Dá sa o tom dlho rozprávať. Češi zase boli v tomto okrok dopredu. Aj ja nie som proti sociálnym zľavám, aby to... Oni majú 75%, že? Ale nie 100%. 75%. To znamená, že vlastne ten človek je nútený už siahnuť do vrecka vlastne, takže sa odfiltrovala táto neprispôsobivá vrstva vlastne. Zostal tam zachovaný aspoň do istej miery ten zásluhový princíp a proste funguje to ako v civilizácii. Hovorí expert na železnice Jiří Kubáček. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. A vám ďakujem, že nás sledujete, počúvate a čítate.